ešte v nás dozrievajú emócie zo včerajšieho večera. Akože bolo to fantastické tuto prežiť v hale a hrozne ďakujem všetkým ľuďom, funkcionárom, trénerom z ostatných klubov na Slovensku, ale aj z iných častí Európy, ktorí nám poslali SMS-ky a správy po zápase. Cítili sme z toho, že sme urobili niečo pre slovenský basketbal a že sme ľuďom na Slovensku, nielen v Leviciach, ale na Slovensku, priniesli trošku basketbalovej radosti. Tí Patrioti bojujú o basketbalovú Ligu majstrov. Aktuálny slovenský šampión vo štvrťfinále kvalifikácie v španielskej Malage vyprevadil maďarský Kirment 79-70. V semifinále si Levičania zahrajú proti fínskemu tímu Karhu Kauhajoki. Je to pre nás veľké zadosťučinenie za tú robotu, ktorú sme odviedli a samozrejme ešte sme neskončili. Zajtra je pred nami ďalší zápas, ďalšia veľká výzva a urobíme všetko preto, aby sme ten náš pobyt tu v Malage ukončili až v nedeľu súbojom proti top tímu po španielskej najvyššej súťaže. Takže tréneri vlastne hneď po zápase začali zháňať informácie o superovi. Venovali sa tomu prakticky celú noc a dneska celý deň tým zabili a verím, že družstvo pripravia tak výborne, ako pripravili na Kirment. Tak aktuálny zdravotný stav je veľmi dobrý, okrem dlhodobejšie zraneného Wade Chatmana, ktorý je ešte stále v rekonvalescencii a nemôže sa zapojiť do zápasového rytmu. Ostatní hráči sú v poriadku, nikto sa nesťažoval na žiadne nejaké väčšie zranenia a nejaké aj tie menšie šrámy a obľačky určite sú prekonané tým dobrým výsledkom a tou energiou, ktorú podali chlapci v zápase, ukázali a ja si myslím, že tento zdravotný stav by mohol vydržať do zápasu.